Dňa 22.2.2024 sa v okrese Turčianske Teplice nedaleko obce Jasenovo stala dopravná nehoda. V podvečerných hodinách dostal 26-ročný vodič v zákrute vodný šmyk a skončil v poli. Auto v dôsledku mokrej vozovky dostalo vodný šmyk. Pár metrov išlo v protismere, následne zišlo z vozovky, spravilo kotrmel cez strechu a dopadlo na kolesa v poli. Išiel som predpísanou rýchlosťou, no polícia mi napriek tomu povedala, že som rýchlosť neprispôsobil mokrej vozovke. Snažil som sa tomu predchádzať vlastne hýbaním volantom, no volant neodpovedal. Som veľmi rád, že sa nikomu nič nestalo, ani mne, ani nikomu inému. Neoplatí sa riskovať hlavne na mokrej vozovke, ani na zasneženej a takto. A berem si z toho veľké ponaučenie do života a som šťastný, ako to dopadlo. Vodič bol v aute sám. Podľa informácií tesne minul strom a vyhol sa tak čelnej zrážke. Na miesto bola privolaná aj polícia. Po príchode polície bola u vodiča vykonaná dýchová skúška s negatívnym výsledkom. Po prehliadke vozidla môžeme ako príčinu nehody určiť aj neprispôsobenie jazdy poveternostným podmienkam. Podľa neskorších zistení mohli byť príčinou aj poškodené pneumatiky. Po niekoľkých minútach dorazila aj odťahová služba. Polícia musela odstaviť jeden jazdný pruh a niekoľko minút korigovať cestnú premávku. Napriek tomu, že vodič vyviazol bez závažnejších zranení, správacie Slovenskej republiky upozorňuje v týchto daždivých dňoch na zvýšenú opatrnosť a pozornosť na cestách. Obzvlášť na miestach, kde je položená nová vrstva asfaltu. Pre televíziu Blesk, Katarína Košová.